Vítajte, aj dnes mám pre vás pripravené zaujímavé auto. Nachádzam sa v Autobeky, ako vždy, a v inej predajni, ako vždy. A nebudem na to sám. Richard Zaďko, predajca Opel. Ahoj, čau. Vítaj v Autobeky, Roman. Čau. Ďakujem veľmi pekne. V Opli som ja vlastne prvýkrát, takto, čo sa týka videa, a prvýkrát a hneď veľmi zaujímavé auto. Opel Astra Sport Tourer. Vysvetlíme si aj ten názov, ten dodatok. A akú má Astra vlastne úlohu v rámci Opla ako takého? Astra je u nás niečo výnimočné, kultová značka, ten Opel je u nás obľúbený, ľudia ho majú radi, taktiež aj my ho máme radi, ale Sport Tourer, dobrá pripomienka. Je to niečo nové u nás v Opli. Sport Tourer znamená vlastne po slovensky kombi. Kombi preto, lebo už keď si niečo kúpim, chcem, aby mi niečo aj odviezlo, rodinu, veci. A Sport Tourer preto, lebo také túrovanie, cestovanie za športom. Sport Tourer. Aha, takže môžem sa do toho zbaliť a pohodlne cestovať. Kde len chceš. Opel je nemecká značka, ale auta sa dnes vyrábajú po celom svete, preto ma zaujíma ďalšia dôležitá vec. Odkiaľ je Opel Astra Sport Tourer? Ja môžem s hrdosťou povedať, že naša Astra je rídzo nemecké auto, čistokrvný Nemec, ktorý sa vyrába v Opel meste, ktoré voláme všetci Razelheim, je to rodisko Adama Opla. OK, takže máme čistokrvného Nemca a ešte jedna dôležitá vec. Máme elektromobilitu vo svete, niektorí sa možno boja, že zmiznú dízle, zmiznú benzíny. A čítam, že vyskúšaj nový Opel Astra aj 100% elektrický, presne ale tak. Aj nejaký iný. Máme aj 100% elektrický, mild hybridný pohon, plug-in hybridný pohon, spaľovacie pohony diesel, benzín a prevodovky, aké len chceš, manuál, automat. Určite si pamätáte tú povestnú hlášku, svetla svítí, stírače stírajú a tak ďalej. A svetlá, to je veľmi dôležitá vec na tomto aute. Vzadu sú klasické ledkové, ale tie predné sú nejaké špeciálne. Sú výnimočné pre tento model Astra. Žiadne auto v tejto triede ich nemá. Volajú sa LED Matrix, majú 84 pixelov jedno svetlo, 84 druhé, dohromady 168. Výborne to svieti, to svetlo všetko robí samo, vodič vôbec nerieši svetla deň, noc, diaľkové tlmené, všetko si to reguluje samo, prísvit a tak ďalej. Základ je dobre vidieť, ale samozrejme aj byť videný, ale to nie je všetko. Asistenčné systémy pomáhajú pri bezpečnosti a predpokladám, že Opel Astra Sport Tourer asistenčné systémy má. Má a nemá ich málo, ale čo najdôležitejšie môžem povedať je udržiavanie v jazdných pruhoch, vybočenie z jazdného pruhu, dodržiavanie bezpečnostnej vzdialenosti za autom a v núdzovom prípade dokáže vozidlo zastaviť bezpečne a upozorniť na prekážku. Znamená to teda, že auto ide predo mnou, to auto zastaví, aj Astra zastaví? Aj Astra zastaví. Pokiaľ to auto pre tebou zastaví, tak zastaví aj Astra. Prišo, ja keď sa na to auto pozerám, tak páči sa mi, to je jedna vec. A druhá vec je, že niektoré tie detaily, napríklad tá predná maska, ako keby som už niekde videl. Videl? A ja ti poviem presne, kde Kadett bol predchodca Astry. OK. A to je práve to DNA, ktorú dizajneri použili, aby zachovali dedičstvo a históriu našej značky. A Astra ich má niekoľko. Začnem tou maskou Vizor, ktorá bola inovovaná a daná do moderného dizajnu. Disky z ľahkej zliatiny sú inovované, ale pripomínajú bývalé disky z Kadeta. Volant je tenučký, skrátka to autičko má tú líniu, ktorú mal kedysi Kadett a tých inovácií alebo tých prvkov, ktoré boli tak skrásnené, je naozaj veľa. Richard, ďakujem ti veľmi pekne za množstvo informácií. Drž sa, maj sa dobre. A ja ďakujem, že si prišiel. A ja musím povedať jednu podstatnú vec. Nenechávajte to len na nás, ale príďte sa pozrieť. Opel Autobeky na ulici Vysokoškolákov v Žiline. Čakajú na vás.